Ahoj deti, ja som Ela, naučím vás toho veľa. Dnes si spolu jazyk precvičíme, lebo sa mená dinosaurov naučíme. Dávno, dávno kedysi žili dinosauri akísi. Boli veľkí, boli malí, rôzne zuby, ostne a chvosty mali. Ich mená sú veru zložité, tak sa pomaly so mnou na ne pozrite. Chcel by iba mäso jesť. Je to Tyrannosaurus rex. Tyrannosaurus rex. Tyrannosaurus rex. Je rýchlejší ako traktor. Volá sa Velociraptor. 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 Tri rohy má a je to dosť. Volá sa Triceratops. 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 Dlhý krk až do neba. To Brachiosaurus sa pozerá z výšky na teba. Brachiosaurus. Brachiosaurus. Na chvoste má kladivo a pripomína tank či autobus. Ako sa volá? Áno, Ankylosaurus. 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 Videli ste už ostré lopatky, čo rastú na kopcoch? Veď sú to stegosaury, čo pichliače majú na chvostoch. Stegosaurus. Stegosaurus. Nechytíš ho, uletí von. Kto? No predsa Pteranodon. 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 Vďaka tvrdému hrebeniu na hlave hučia na celé údolie. V ústach majú stovky zubov, každý zo skupiny korytosaurov. Corytosaurus. Corytosaurus. Zazreli ste v mori plaza miesto dinosaura? Možno ste práve videli plesiosaura. Plesiosaurus. Plesiosaurus. Bylinožravý dinosaurus na každom palci s pazúrom? Ten sa volá Iguanodon. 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 Tak sme sa dnes naučili, že dávno, dávno kedysi žili dinosauri akísi. Boli veľkí, boli malí, rôzne zuby, ostne a chvosty mali. Tyrannosaurus, Brachiosaurus, Stegosaurus, Ankylosaurus. Pteranodon, Iguanodon. Triceratops. Už mám toho na dnes aj ja dosť. Už to viem, s Elou sa aj na praveké dinosaury pozriem.